Čau, jmenuji představit, jmenuji Zlošovi a... A prostě můj druhý kanál. A chcel jsem mi povedať, že choďte tam a dajte mi odběr. Dosáhneme tých aspoň tých 50 odběratelů plus. Budem tam natáčať reakcie, takže je to super content pro mňa. Takže choďte plus tam a dajte ten odběr tam, je to jednoduché. Teraz som tam dal jedno video o prírode a má tu úspech. Za 8 minút už 8 zhľadnutí a 5 lajkov, takže ďakujem vám strašne moc. A už je tam asi tak 2 odberateľa, takže choďte tam a dajte ten odber plus. Tak čau, na budúce.